Molly. No tak Molly. Čo chceš? Nič, Maria. Prečo sa za všetko musíš uraziť? Mňa sa neurážam. Mňa to len dosť zobere. Keď veríte, že je to hnusák, povedzte rovno, lebo ja ho teda moc v láske nemám. Je do mňa zamilovaný. Ale možno som aj ja trochu do ňoho, ale nesmie to vedieť. Ahoj, Ahoj, Kevin. Aby si vedel, ja sa neurážam. Dobre, a ja som ťa počul. Kevin, ty odpočúvaš cudzie rozhovory. To teda nie. Tak fajn, jeden som počul, lebo som vychádzal, keď si to hovoril. Kevin, ja sa s tebou už nebudem baviť. Ale... Prosím. Kto si? Kevin. Ahoj, Kevin, nevieš, kto to bol tvoj brat? To som bol ja len v okuliároch. To fakt vyzerám tak divne bez okuliárov. Nie, s okuliármi vyzeráš divne, Kevin. Tak čau. Ja som sa zamiloval. Ešte viac. Hovoril si niečo, Kevin? Áno. A čo? Aby som vedela, vieš? Ale v podstate nič. Kevin, mne to povedať môžeš. Myslíš? Tak fajn, idem si z teba vystreliť. Kto vie, čo ide urobiť? Kevin, už to máš hotové? Kevin je mŕtvy! Chce to umelé dýchanie z úst do úst. Umelé dýchanie z úst do úst, jasné. Počkať, moment. Kevin? Kevin? Nerob zo mňa blbo. Ja dobre viem, čo chceš a čo robíš. Fajn. Prečo sme takí divne farební? To ja neviem. Asi, že sme v negatíve. Nie. Fajn. A prečo sme teraz nakreslení? Hovorím, že si z teba vystrelím, nie? Ježiš, Kevin, ja ťa zabijem. To není možné, Kevin. Ty si to úplne pokazil. Teraz takto budeme navždy. Jej, pozri sa. Sme hnedí. Teraz tak vyzeráme. Ježiši Mária. Kevin. Vyzeráme jak v horore. Okamžite to prepni. Díky Bohu. Kevin, môžeš byť rád. Ukážu místo, kde postavím novou politiku. Ty sám? To ne, ale za to tam bude vykonat pro šéfetařku. Nebo pro šéfetařku. Ten náhodou vypadá zajímavý. To se dělá. Kevin, díky Bohu, že už si prestal odstrieľať. Skoro som to nezniesla. Ja viem. Kevin! Fuj! Pomoc! Pomoc!
Prestaň, len sa točíme dokola. Kevin, vypadni odtiaľ! Kevin, ty si... Ja som tu dvakrát, ja... Jej, ja som zlatá! Nie, ja chcem byť taký zlatý. Všetko je super. Toto je na YouTube. A čo toto? A takto vyzerá teraz môj Pečo. Počkaj, jak vyzerám ja? Ale Kevin je sexicejší. Ticho.